Prácu napríklad v automobilke alebo v softvérovej firme nemôže robiť každý. Hoci si veľa ľudí hľadá zamestnanie, zamestnávateľov trápi nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily. Sú pracovné pozície, kedy nábor trvá dlhšie alebo je zložitejší. Sú to napríklad špecifické pozície v technickej sfére, kde sa vyžaduje adekvátne vzdelanie, primerane dlhá prax a znalosť niektorého z cudzích jazykov. Stáva sa, že nastupuje do zamestnania absolvent školy, ktorý nie je dostatočne pripravený na to, aby mohol nastúpiť na konkrétne pracovné miesto. A zamestnávateľia to riešia tak, že si ho musia na vlastné náklady preškoliť. Zamestnávateľom má pomôcť národný projekt Tvorba národnej sústavy kvalifikácií. Ten vytvorí pôdu pre uznávanie kvalifikácií získaných mimo školy, napríklad praxou. Na pracovný trh tak môže pribudnúť nová kvalifikovaná pracovná sila. Ale čo to vlastne je tá kvalifikácia? Podľa nás odborná verejnosť nedisponuje ucelenou definíciou kvalifikácie. Častokrát sa zamieňa za ukončený stupeň vzdelávania alebo za nejaké povolanie. Máme za to, že odborná verejnosť, všetci účastníci trhu práce by mali zjednotiť tento pojem, aby bol nielen jednotný pre zamestnávateľov, ale aj zamestnancov, budúcich absolventov, rodičov a samozrejme poskytovateľov vzdelávania školy. Projekt je jedinečný v tom, že dáva priestor zamestnávateľom alebo zástupcom zamestnávateľov preniesť požiadavky, ktoré majú na absolventov alebo na uchádzačov o zamestnanie priamo na ľudí zo vzdelávacej sféry, a to cez systém sektorových rád, ktorí sú zastúpení. Sektorové rady sú tvorené zo zástupcov malých zamestnávateľov, stredných, veľkých, ktorí prenášajú v diskusiách svoje skúsenosti, problémy, s ktorými sa dennodenne stretávajú pri práci s absolventami alebo uchádzačmi o zamestnanie, a prenášajú tieto svoje poznatky na ďalších členov sektorovej rady a tým pádom formujú vzdelávací systém tak, aby tí ľudia, ktorí vychádzajú z neho, boli ľahšie uplatniteľní na trhu práce. V prvej fáze si zamestnávateľia určia prioritné kvalifikácie, ktoré sú požadované na trhu práce najviac, a v ďalšom procese sa popíšu vedomosti a zručnosti pre tieto dané kvalifikácie, ktoré by daný človek mal vedieť. Tým sa uľahčí celý proces náboru a takisto sa zohľadnia v učebnom procese požiadavky zamestnávateľov. Národná sústava kvalifikácií umožní zamestnávateľom lepšie sa rozhodovať pri výbere uchádzačov o zamestnanie tým, že popíše mieru alebo schopnosť uchádzača o zamestnanie tak, aby zamestnávateľ do značnej miery vedel, aké predpoklady kvalifikačné uchádzač o zamestnanie má a či je schopný danú prácu zastávať z hľadiska požadovaného vzdelania. Národná sústava kvalifikácií môže pomôcť ľuďom s hľadaním práce, ako aj zamestnávateľom s hľadaním vhodných zamestnancov.